Prvá rozhlasovo-televízna debata kandidátov pred druhým kolom prezidentských volieb bude vo štvrtok krátko popoludní. V americkom Baltimore sa po náraze lode zrútil most. Na futbalovom Eure sa v skupine stretne Slovensko aj s Ukrajinou. Aj to priniesli správy TASR počas včerajšieho utorka a výzov na správy počas dnešnej stredy prinášame v diári. Vláda má dnes na programe výjazdové rokovanie. V Galante bude hovoriť nielen o situácii a pomoci okresom Galanta a Dunajská Streda, ale aj o vládnych návrhoch zákonov, napríklad o zmenách v zákonoch o verejnom obstarávaní či posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Vedenie Generálnej prokuratúry sa dnes vyjadrí k zabezpečeniu úloh po zrušení úradu špeciálnej prokuratúry. Generálny prokurátor Maroš Žilinka ešte pred definitívnym zrušením UŠP garantoval, že pokračovanie agendy je v rámci prokuratúry zabezpečené. Asociácia priemyselných zväzov a dopravy a tiež najväčší zamestnávateľ v Bratislavskom kraji budú dnes prezentovať svoj pohľad na dostupnosť kvalifikovaných pracovníkov i očakávania a možnosti zamestnávateľov takýchto zamestnancov získať. V Slovenskej národnej galérii priblížia dve nové výstavy. Dnes sa uskutoční ale aj odpočet Galérie moderného umenia v Bratislavskou Kunsthale, ktorá je v súčasnosti už organizačnou zložkou Slovenskej národnej galérie. V športovom spravodajstve TASR budú mať výrazný priestor 5. zápasy štvrťfinále hokejovej extraligy, ale takisto aj podrobnosti o tom, ako sa Juraj Slavkovský počas noci zapísal do histórie Montrealu Canadiens. Správy TASR nájdete na portáloch Teraz.sk a TASR TV. Prežite pekný deň.